ale v podstate sa pripravuje uviazanie kravaty, aby sme teda zostali. No výborne. To si zaslúži potlesk, myslím, milí priatelia. Tak už máme nielen najšarmantnejšieho pána primátora, ale aj najrodovernejšieho. Kto sa môže pochváliť modrotlačovou kravatou? Veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujem aj ja. Ďakujeme, pán primátor. Teraz by som sa vám mohla odvďačiť. Tak, výborne. Ja som sa vás chcela spýtať, že kde si ju oblečiť, alebo kde si ju vezmete prvýkrát, ale vidím, že teda vy ste pripravení. Čo na ňu poviete? Je krásna, ja si myslím, že modrotlač a modrá farba je moja farba, majú naozaj veľmi rád a snažím sa, aj manželka sa snaží proste, pokiaľ mi chce niečo kúpiť, tak väčšinou je to v tom modrom tóne, ktorý naozaj, však mám aj modré oči, takže máme to v genetike. To som chcela povedať, že áno, že zladíte sa s očami a potom je to ešte výraznejší dojem. Je to veľmi pekné, takže naozaj dúfam, že aj pani manželka bude súhlasiť a že sa ešte nájde príležitosť, kde túto kravatu využijete. Tak myslím si, že sme skončili vlastne s aktom obdarovávania, aj keď si myslím, že nie celkom, pretože, milí priatelia, pre vás všetkých je ešte pripravený bohatý program, krásny radvanský jarmok, množstvo remesiel, množstvo atrakcií, skrátka všetko to, čo je typické pre radvanský jarmok, jeden z najstarších na Slovensku a vôbec výnimočný nielen v našom regióne, ale na celom Slovensku. Ďakujem veľmi pekne pánovi primátorovi. Ďakujem veľmi pekne a prajem ešte raz krásne jarmočné dni, užite si to v prírode a v blízkosti svojich najbližších, ktorých máte radi. Ďakujem krásne a ďakujem aj za pomoc.